Dobrý deň. Dnes sa bližšie pozrieme na elektrobike Spirit, ktorý je postavený na hliníkovom ráme a osadený motorom zadnom náboji Samsung a takouto celku pohľadnou batériou. Bicykel má odpruženú prednú vidlu Sontour, zamykaciu, kotúčové brzdy hydraulické, vpredu trojprevodník a vzadu 9 kolo z Deore. Motor v zadnom náboji. Pikoškov je USB konektor, z ktorého si môžete kľudne dobiť mobil alebo napájať notebook. Bicykel má veľmi pekný dizajn a pri svojej cene je aj vysoko konkurencieschopný. Elektrika sa ovláda displejom, ktorý je v kovovom púzdre, podobne ako kvalitný mobil.